Dobrý deň, Serus, ahojte. Takže vynálezca Gorax vás dneska víta pri, neviem, asi 5. parte z hry. Ako na to, tuto vidíme moju krásnu dedinku a tam sú ostatné projekty. Teraz vám ukážem druhý spôsob výťahu. Druhý. Spôsob výťahu, na ktorý budete potrebovať teda nejaký ten materiál, zvyčajný tento, ktorý bude vlastne splývať hoci čo iné, z čoho si podľa proste stávate dom. Potom budete potrebovať kolejnice, minecarty, tých budete potrebovať veľmi veľa, podľa teda výšky kovinov, rebríkov, ktorých budete potrebovať rovnaký počet ako aj minecartov, kolejnice vám stačia dve, a teda nejaký krombač, ktorým to budete asi ničiť, ale tak to už je čisto na vás. Stavba je veľmi jednoduchá. Vytvoril som tú provizornú cestu, akože toto si predstavte, že vo vašom dome napríklad tu máte takúto trojblokovú chodbu, alebo štvor, alebo 2x2, to je úplne jedno, to je podľa vás. Podstatné je, že tu máte jeden vysoký komín, volám to komín, a tento výťah má teda výhodu oproti tomu vodnému, že zabere vám iba jeden blok, ale na stavu potrebujete viac. Takže, vysvetlím vám, o čo ide. Dobre, takže dá som vyčistiť počasie, lebo nám tu prší, zateká nám tu, tak je to vlastne úplne jednoduché. Vôbec to nebudem robiť teraz krompačom, ale predstavte, že to je. Budete to teraz ničiť krompačom a toto dáte asi približne do výšky, lebo budete potrebovať dočiahnuť na dňu. Čiže teoreticky dočiahneme aj sem, čiže môžeme z toho kľudne takto posunúť, že to dám až sem, aby to teda viac menej nebolo vidieť. A teraz vám vlastne vysvetlím, na ten blok dočiahnem. Takže to je potrebné. Teraz tuto, keďže stávate to v survivali, nie v kreatíve, dostanete sa do výšky, toto budete odkopávať, čiže materiál vlastne nebudete potrebovať, dostanete sa o jeden blok nad ten rebrík, áno. Tu si pekne položíte dvoje kolejnice, na toto dáte minecart a drgnete do ňoho a vlastne spadne a ostane vám držať. Drží to na veľa veciach, hej, ale my sme teraz rozhodli rebrík, môže to byť napríklad asi aj tabuľka, a tak ďalej. No, prečo sú dve? Prečo nestačí jedna? Pretože keď dáte jednu, môže sa vám stočiť a nepôjde to dorovna. Niekedy sa inak môže stať, že ho nebudete mať takto dorovna, ale že budete ho mať trošku tak pootočený, tak trochu došikma, ale to vôbec nevadí. Teraz si predstavte, že z tohoto vozíku potrebujete vlastne dočiahnuť a vidíte, že dočiahnete iba na tento, takže to musíte dať sem, hej? Teraz neviem, čo sa mi potrebuje vystúpiť. Dobre, takto. To som vám chcel len zistiť. Takže toto nerobte, lebo potom bude problém vystúpiť. Takže jeden, tu máte minecart, jeden blok vynecháte a rebrík. No a teraz urobíte presne to isté. Dáte sa do výšky, o jeden blok naviac, dáte dvoje kolejnice, minecart, drgnete. Tak, zase padlo. Zase, teraz to predstavíme, že tu je minecart, my necháme sem. Toto zase odkopete, hej, zase pekne odkopete, všetko vám to padá do inventáru, keďže kopete nad seba. Skúste kopať niekde, kde asi viete približne, že čo tam je, nie že na vás nejaká láva kydne, alebo čo také. OK, nech sa pekne, takto pekne si to spravíme. Zase, hej, minecart, jeden vynecháme, zle, sem. Tak, vyššie, zase sme už pri tom, no už sme pri hline. Tak, takto, znova, kolenice, to už závisí teda podľa výšky, hej. Zase odkopete, zase minecart, jedno, sem. Tak, ešte jedno. Kolenice, minecart, drgnete. Zase zoberiete. Jedno, sem. Toto pekne rozkopete. Tak, a ak si to uvedomíte, všimnite si, že nám to teda presne vyšlo. Hop. No, svojím spôsobom takto, no. Musí to byť teda v rovine, aby ste proste vystúpili. No. Teraz je dobré si vlastne vedľa urobiť niečo nad akože pád dolu, ktorý urobíte najlepším možným spôsobom. Takže nie takto ako ja, ale zoberete napríklad, môže to byť aj ten rebrík, ale teda väčšinou ľudia to robia s tabuľkou. Dáte sem tabuľku, takto. Teda môžete do vnútornej strany, ktorá nebude vidieť, hej. A blok, zarejte kýber s vodou, a nie jeden blok, ale aspoň dva. Keď dorobíte veľmi veľkú výšku, napríklad, že máte branch mining aj úplne napríklad na 17 podlaží, alebo až úplne dole, tak dajte aj 3, ale stačí napríklad takto 2. A vlastne tým pádom, keď poletíte, tak sa nezraníte, hej? A budete tu vo vašom dome, minoch, alebo čo chcete. Dobre, a teraz vyskúšajte, čo to vidíte.
sadnete si do ďalšieho a vlastne vystúpite a ste hore. Malo by to fungovať aj na princípe dole. Tak, ten posledný je ten problém, že pod ním už není minecart, čiže keď kliknete pravým tlačítkom, tak sa nikdy neobjavíte, čiže musíte stlačiť shift, aby ste spadli. Teda je to hlavne, lebo toto je rýchlejšie na cestu dolu a toto je zase dobré na cestu hore, lebo stačí vám rýchlo klikať, hej? No a ste vlastne hore. Čo sa oproti tomuto nedá porovnávať, pretože toto je úplná bleskovka. Tu si môžete postaviť v dome, vo veži, kdekoľvek. A vlastne keď si toto uvedomíte, tak vám to vlastne zaberie len jednu blokový komín. Mohli ste vidieť jednoduchý výťah, ktorý naozaj funguje. Za pár sekúnd urobený výťah teda v kreatíve, v survivali to je teda dlhšie, ale ukázalo som vám to tak, ako by sa to teda malo dať urobiť aj v survivali. Dúfam, že sa vám tento let's play páčil. Dúfam, že sa vám tento tutoriál páčil. Ak áno, nezabudnite zanechať like. Ak niekto potrebuje pomôcť s niečím takýmto, že potrebuje urobiť, tak kľudne mu pošlite toto video. Aby ste mu to teda nemuseli zložite ešte vysvetľovať. Neviem, čo mám dneska sa mi nejako zle hovorí. Aby ste to nemuseli nejako zložite ešte vysvetľovať. Ja vám ďakujem, že ste pozreli tento tutoriál a teším sa na vás v ďalších tutoriáloch. Čaute! Dobrý deň, servus, ahojte, Skoto z vás Dobrý deň, servus, ahojte, Skoto z vás víta pri skúške hlasu.